AI nástroje stoja za Toto je 6 free nástrojov, o ktorých by som chcel vedieť skôr. Prvý je Remove BG, jednoznačne najjednoduchší spôsob, ako odstrániť pozadie z tvojej fotky alebo obrázku. Ak používaš Figmu, tak ti stačí nainštalovať plugin a ideš. Druhý je Chat PDF. Môžeš nahrať úplne celé PDF-ko a následne sa ho opýtať otázky. Môžeš ho použiť na zhrnutie alebo jednoduché hľadanie v texte. Tretím je Lalal AI. Môžeš si zobrať akúkoľvek pesničku a pár kliknutiami izolovať beat a vokál. Takže keď budeš chcieť najbližšie vo svojom videu použiť hlášku z filmu alebo pesničky, tak Lalal AI je tu pre teba. Štvrtým nástrojom je Upscale Media. Ak používaš pri svojej práci fotky, ale máš problém s tým, že sú rozmazané, tak Upscale ti pomôže. Vďaka umelej inteligencii budú tvoje fotky krásne ostré, aj pri veľkých rozlíšeniach. Piatý je Adobe Speech Enhancer. Tento nástroj doslova milujem. Môžeš nahrať akékoľvek audio alebo zvukovú stopu a Adobe sa postará o to, že budeš mať profesionálny zvuk. Posledným toolom je Palette FM. Tento nástroj ti pomôže premeniť staré čierno-biele fotky na farby. Skús to vyskúšať napríklad s fotkami svojich starých rodičov a určite sa potešíš. Tento nástroj ti pomôže premeniť staré čierno-biele fotky na farebné. Vyskúšaj to so starými fotkami svojich prarodičov, určite sa potešia.